Drahí rodičia, opatrovatelia, rada by som upútala vašu pozornosť na školskú produkciu Into the Woods, ktorá začína v útorok 10. decembra. Vystúpenie sa začína o 7:30 večer. Produkcia sľubuje, že bude prvý kurz s extrémne profesionálnym pocitom z vystúpenia. Kvalita školskej produkcie je fenomenálna a ja vážne dúfam, že sa prídete pozrieť na našich študentov z Winterhillu. Lístky sú vo vypredaji a stoja 5 libier na recepcii. Ako už viete, vianočné prázdniny sú po piatku 20. decembra 2013 a autobusy budú prichádzať okolo 1:15. Študenti, ktorí majú zadarmo školské obedy, či si chcú vybrať ich obed skoršie toho dňa. Oni opustia školu o 1:45, 1:15 hodine. Ak potrebujete, aby vaše dieťa zostalo v škole do 2:50, dajte nám prosím vás vedieť. Prosíme vás, vyplňte prihlášku a dajte nám ju na neskôr do útorka 13. decembra, aby sme mohli zabezpečiť dohľad. Dúfame, že budete mať úžasné sviatky a želáme vám a vašej rodine šťastné a veselé Vianoce. Ďakujem.